Na nedávnom samite predsedov parlamentov Vyšehradskej štvorky a Ukrajiny v Prahe sa predseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Pellegrini vyjadril k postojom a reakciám na výroky slovenského premiéra Roberta Fica o situácii na Ukrajine. Podľa Pellegriniho, ukrajinskí predstaviteľia na Ficové slová, že v Kieve nie je vojna, nereagovali negatívne namiesto toho vyzdvihli doterajšiu pomoc a prístup slovenskej vlády. Pelegrini ale hneď na úvod jasne uviedol, že Slovensko už vyčerpalo svoje vojenské možnosti a zameria sa na iné formy podpory, ako je demilitarizácia, odmínovanie, humanitárna a technická pomoc, ako aj na asistenciu Ukrajine v prístupových rokovaniach. Pelegrini tiež vyjadril polutovanie nad kritikou Slovenska za jeho výzvy na diplomatické riešenie konfliktu medzi Ukrajinou a Ruskom. Napriek tomu, že Slovensko od začiatku konfliktu poskytovalo vojenskú pomoc a stojí na strane Ukrajiny, zdôrazňuje potrebu diplomatického riešenia, aby sa predišlo stagnácii situácie. Rovnako sa Pelegrini vyjadril o budúcnosti Vyšehradskej štvorky zdôrazňujúc dôležitosť spolupráce a jednoty medzi členskými štátmi. Varoval pred vnášaním rozporov medzi členmi V4 v dôsledku odlišných politických názorov, čo by podľa neho mohlo ohroziť existenciu tejto regionálnej skupiny.